Sedíme v laviciach, pozeráme na tabulu, na pani učiteľku. Pani učiteľka vysvetľuje, niekedy jej chápeme, niekedy nechápeme. Tvárime sa, že rozumieme, aj keď nechápeme. Pani učiteľka len rozpráva, my jej pritakávame, akože jej rozumieme, chápeme, aj keď nechápeme. Kristinka, ideš. Učiteľkou chcem byť za dobre nádita, niekedy rozbitá, i tá nata ová. Niekedy ma oči bolia, na tabulu hľadím, na iné myslím, ale to nevadí. I tá mi tá číta, niekedy som ako opitá. Pri tabuli spolužiak stojí, na tabulu on hladí, učiteľka na ňo hladí a mu hovorí: no zasa nič, zasa nič, zasa nič. Učiteľkou chcem byť za dobre nata, i tá niekedy rozbitá, i tá nata ova, niekedy ma oči bolia, na tabulu hladím, na iné myslím, ale to nevadí. I tá mi tá číta, a niekedy som ako opitá. Kristinka, ideš. Pozerám na pani učiteľku, aj keď to nechápem, ale snažím sa. Učiteľkou chcem byť za dobre nata, i tá niekedy rozbitá, i tá mata ová. Niekedy ma oči bolia, na tabulu hladím, na iné myslím, ale to nevadí. I tá mi tá číta, niekedy som ako opitá. Druhý spolužiak loďky si robí, pani učiteľka mu vraví: poď k tabuli. Nie, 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 pani učiteľka, nie, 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 ale áno, učiteľka ho volá a on zase nie.